Ahojte, kanál Amles vás zdraví. No a čo poviete na tento výkon? Mne sa veľmi páči. Táto píla nie je moja. Poslal mi ju fanúšik Ladislav, ktorý sa venuje úpravám motorových píl, ale len ako hobby. No a vybral si model MS361. Je to čínska píla, ako ste si už mohli niektorí všimnúť, nie je to originál štýl. Ladislav nemá možnosť testovať takúto pílu v ťažbe, takže poprosil ma, či by som si to neskúsil. Môžem ju testovať ako dlho chcem. Ide o to zistiť, či ten motor vydrží pri takejto úprave. Je to úplne komplet nová píla, došla mi zabalená v krabici. No a bola k tomu aj 45 cm lišta s hranatou reďazou, vodiaca drážka bola 1,6 mm. Ale ja som si prehodil štýlackú lištu 40 cm, lebo ako vidíte, mám tu taký porast, kde sú zarastené v stromoch dráty. No a škoda by bolo zničiť úplne novú reťaz. Na tejto píle sa upravoval valec, upravoval sa piest, upravoval sa karburátor a trošku sa pootvoril výfuk, takže poďte sa na to pozrieť podrobnejšie. Na valci bola sfrezovaná základňa. Z výfuku bola odstránená táto časť so 7 dierami. Takto vyzeral pôvodný otvor sacieho kanála a takto sa zväčšil po úprave frézovaním. Upravila sa aj spaľovacia komora pri zapaľovacej sviečke. Z piestu sa zbrúsila hrana pod určitým uhlom a skrutkovačom sa zväčšilo toto rebrovanie. Čo sa týka kvality spracovania, bol som fakt veľmi prekvapený, keď som túto pílu prvýkrát uvidel a zobral si ju do rúk. Vôbec nemám pocit, že by som rezal s čínskou pílou, skôr naopak. Príde mi to, ako keby to bol originál štýl. Síce som nikdy štýl MS361 neskúšal, ale reže sa mi s ňou dobre, odpruženie je veľmi dobré. No a píla vyzerá fakt prepracovane. Čistá kópia, štýl 361. Teraz vám poviem základné technické parametre tejto čínskej motorovej píly ešte pred úpravou. Obsah valca 59 kubických centimetrov s výkonom 3,4 kW. Celková váha tejto píly bez náplní lišty a reťaze je 5,7 kg. Sám som si to prekontroloval. Obsah palivovej nádrže 680 ml. Obsah olejovej nádrže 350 ml. Píla mi prišla aj s týmto motorovým olejom pre dvojtaktné motory Motul 800. Je to kvalitný, plne syntetický olej s triedou FD, čiže tento výkonný motor potrebuje aj výkonný olej. No a Ladislav mi poslal aj tento aditív do benzínu, takže všetko mám pripravené a namiešané. Benzín sa miešal v mierke 1:40, čiže na 20 litrov benzínu 5 decilitrov oleja. K píle som dostal dva takéto jemnejšie filtre. Ak by ste mali nejaké otázky na Ladislava, ktorý túto pílu upravoval, odkaz vám dám dolu do popisu videa a môžete ho vidieť teraz aj tu pod môjim prstom. Je to odkaz na jeho Instagram, takže kľudne mu napíšte, ak vás niečo zaujíma ohľadom tejto upravenej píly MS361.
Neviem, či sa mi ho podarí pretlačiť, lebo visí takto do mladiny. Ale asi pôjde. Takže poďme si nakoniec videa zhrnúť dnešný deň. Pila fungovala veľmi dobre, pracovalo sa mi s ňou dobre, nemám pocit, že by som pracoval s nejakou čínskou náhradou. Výkon by som prirovnal hruba k mojej 462, ktorá má 4,5 roka, ale je menšia, je ľahšia, takže pracovalo sa mi s ňou približne ako s mojou štýl 261 CM, ale samozrejme ten výkon je väčší. Spotreba je menšia ako u 462, palivová nádrž má obsah 680 ml, u štýl 462 je to 720 ml, ale s touto pilou som dokázal spracovať viacej stromov ako s mojou 462. Mazanie reťaze fungovalo dobre, nastavil som si aj čerpadlo mazania v pomere 1 nádržka benzínu a zhruba polovička až 3/4 nádržky oleja. Filter sa zanesie za jeden deň, treba ho čistiť priebežne každý deň. Uvidíme, ako sa pile bude dariť naďalej. Ako som spomínal na začiatku, budem ju testovať dennodenne. No a uvidíme, či ten motor zvládne túto úpravu alebo nie. Ešte na záver spomeniem, ak by vás niečo zaujímalo ohľadom tejto pily, môžete kontaktovať Ladislava, ktorý túto pilu upravil a naportoval. Odkaz na Instagram nájdete dole v popise pod videom a vidíte ho aj tu pod môjim prstom. No a ja vám týmto ďakujem za sledovanie tohto videa, za lajky, komentáre a odbery. Čaute.